a budeme striedať. Základný a nízky. Základný. Ďalší úsek. Väčšia rýchlosť je v základnom, ušia stopa. Rýchlosti úsek. Základný. Poupávaj. Rýchlostný. Hlava hore, pozeraš, kde jazdíš. Pozeraš, musíš vidieť trať. Základný. A pár oblúkov točíme. Hop, nadľahčovať. Hop, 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 hop. Dobre, do pluhu naskakujeme. A z oblúky s nadľahčením, výrazné nadľahčenie. Na mieste oblúky, skáčeme do strán.